Objekt Panorama City v Bratislave poskytuje svojim obyvateľom výnimočný životný štandard s mnohými výhodami. Nachádza sa iba naskok od Eurovej či nedalekého centra mesta. Taktiež nazývaný aj bratislavský downtown. Autoumývarka v garáži je tiež príjemným plusom komfortu bývania. Jeme vždy čerstvé potraviny od domácich farmárov s vlastnou pekárňou a výberovou kávou. Dnes vám ukážem jeden príjemný dvojizbový byt na 19. poschodí, ktorý hľadá nového majiteľa. Poďte sa so mnou na neho pozrieť. Cez 24-hodinovú recepciu s príjemným foyer nás do bytu vyvezie jeden zo 4 rýchlo výťahov. Priamo z chodby sa otvára priestor v tvare L, funkčne rozdelený na obývaciu časť a kuchyňu s jedálenským stolom. Rozšírené parapety môžete využiť na čítanie knihy či kochanie sa výhľadmi na panorámu mesta. Nábytková zostava v spálni bola navrhnutá tak, aby využila maximum úložných priestorov. Kúpeľňa s toaletou je ladená v príjemných béžových tónoch. Chcete si splniť váš sen o bývaní v bratislavskom downtowne? Tak neváhajte. Toto je vaša príležitosť.